Zdravím všetkých milovníkov kníh a čítania a hlavne literatúry, ja som Marek a pred rokom som sa zúčastnil súťaže Knižný influencer, na ktorom v závere videjka som sľúbil aj recenziu druhej knižky od slovenského internetového tvorcu Petra Popluhara zvaného P.P. Peter, ktorou knižkou je Ako neprežiť mladosť s krátkym podtitulom Príbehy príšerných rozhodnutí. Tuto ju máme, je to teda v poradí druhá knižka od tohto autora. Ak máte záujem, pozrite si predchádzajúce videjko o Devčate som nezomrel, ale poďme sa už venovať tejto knižke Ako neprežiť mladosť. Na úvod ešte menšia informácia. P.P. Peter získal ocenenie knižného debutanta roka 2018 za predchádzajúcu knižku. To je iba taký malý zaujímavý faktík. Hlavnú inšpiráciu k tejto knižke čerpal počas prvého lockdownu, kedy čítal mnoho kníh od iných zahraničných autorov a vznikla mu táto myšlienka spísať práve jeho skúsenosti z mladosti, sú plné príhod s alkoholom, drogami, ale čo podotkol je to, že je to inšpirované, čiže realita sa možno stala, možno nestala, kto vie. Knižka obsahuje 15 príbehov a je to dosť zaujímavou formou spracované, keďže na úvod, ako vidíte, tak sú stránky biele a čím idete viacej na koniec knižky, tak tým sú tmavšie až úplne čierne ako duša a pozadie týchto príbehov. Príbehy sú taktiež plné zvratov a neočakávaných vyvrcholení a taktiež sa autor snaží aj rôznou zábavnou formou priniesť nejaké ponaučenie do života, hlavne pre mladých, na ktorých je aj táto knižka cielená, prevažne aj na jeho publikum, ktoré ho sleduje, ale aj pre širokú verejnosť. V čom som sa zhodol s mnohými inými recenzentmi, tak je to, že niektoré postavy sú dosť ploché, čiže typické alebo idealizované, že máte tam na jednej strane tábor šprtov, pre väčšinu dievčat, biflošiek a na druhú stranu zlých grázlíkov v podobe chlapcov, ale som to schopný pretrpieť, keďže tie príbehy sú zaujímavé, sú písané veľmi intelektuálne, by som to až povedal, takým jazykom fakt, že hodný, ako P.P. Peter sám uviedol, má vysokoškolský titul, čiže tam tá jazyková stránka knižky je na takej vyššej úrovni, ale zase je to tak vtipne obsiahnuté, že ten odborný jazyk je vtipne zakomponovaný práve do tých príhod. Čiže pozitíva by som videl určite v dizajne a taktiež aj v ilustráciách, ktoré ako pri predchádzajúcej knižke tak sú taktiež ručne maľované. Čiže neostáva mi nič iné ako knižku Ako neprežiť mladosť odporúčiť. Ako aj minulý rok dávam 8 z 10 práve kvôli tej jednoduchosti postav, ale myslím si, že je to schopné sa nejako vykompenzovať práve tými príbehmi a zaujímavými skúsenosťami. Takže ďakujem za zaujímavosť tohto videjka a ako som končil minulé videjko, tak aj toto končím posolstvom, že treba čítať, je to zaujímavé, je to oddychová činnosť a hlavne pred spaním. Mám to osobne skúšané, lepšie sa mi potom spí. Verím pekný zvyšok dňa a ahojte.